Good morning. Good morning. Zavalené. A pak račujeme ďalej. Bola to krásna noc. Zima. Zima, extrémne. Extrémna zima. Dneska máme len jeden jediný plán. Dostať sa do ďalšieho kempingu a ísť na Angel Road. Takéto kopce, jak máme teraz, tu všade. Najprv idete hore, tak dole, hore, dole, hore, dole. Došli sme na ďalšie miesto, Angel Road. A to je naša posledná zastávka na tomto ostrove a tak plujeme na Takamatsu. Není odliv. Takže tu mala byť taká cesta, ale s tým, že bol včera spln, tak dneska nebude. Ako bude, ale my ju nestíháme, lebo potrebujeme ísť na trajekt. Prešiel som to, som tu. Akože ešte tá cesta nie je úplne celá. Tam ide typek už tiež za mnou, to je Malíka, ktorá ide, ale tá voda je extrémne ľadová. A tie kamene sú také ostré, že nás to extrémne boli nohy. Tamto, nejaký tropický ostrov, som na to veľmi. Tu si dáme trošku chill a potom ideme do Takamatsu. Takže my momentálne sme v trajekte. Takamatsu je hlavné mesto vodomerezácov, takže ideme si to tam hneď dať niekde. Takže sme v tradičnej japonskej kuchyni. Máme krásny dážď dneska. Na prešek 7-Eleven, lebo sme tam včera nechali bajky. Sme ísť ešte ďalšiu hodinu na bajkoch a nestíhali by sme check-in. No a ďalšia vec, čo tu je problém s kempingami. Nemôže si to kempnúť len tak, hoci kde, lebo chodia tu stražníci, policajti a keď nie toto, tak vlastne máte všade upozornenia. Nemôžete ísť do tejto areji, lebo tam lovia zver. Kempingy, ktoré tu boli napísané, že sú, tak sú väčšinou mestské a treba sa prísť k ním zaregistrovať do určitého času. Budeme si to musieť nejak rozplánovať. Deň 6. Bajky žijú. My nežijem. Spal som asi 3 hodiny. Máme tu japonskú dedinku. Uprostred nej obchodný dom. Najedli sme sa a pokračujeme 500 km dneska ďalej. Hello, povedz mi, čo sa deje. I know, život je dosť nabitej. Zvykol som si byť iný, zvykol som si žiť bez iných. A pomaly a potichu odstránil som všetky správy. Tak poďme spolu crazy, ako keby je 2003. Yeah, life je na nás strašne pomaly. Ja nemôžem žiť život, ktorý ma dopredu nebaví. A ak to nechápeš, tak si ma už vyhod slaví. Tak poďme spolu crazy, ako keby je 2003. Yeah, life je na nás strašne pomaly. Ja nemôžem žiť život, ktorý ma dopredu nebaví. A ak to nechápeš, tak si ma už vyhod slaví. Máme za sebou 31 km a zabil nás skoro pes, lebo tak po mne vybehol, bo som išiel rýchlo na bicykle a zrazu pes. Tak po 3 hodinkách bicyklovania sme dorazili na spot. Máme tu krásny západ slnka. Stan už máme rozložený. Deň 7, balíme veci. A dneska bola extrémna zima, mali sme 7 stupňov, ešte fúka vietor od mora a má skoro celý týždeň pršať, takže super, strašne dobrý začiatok. A dneska ideme prejsť ďalších 40 km. Idú až 4 ráno na to, že je taká zima, že sme museli zatepliť s varičom a ešte som si nevyspala ktorú noc. To úplne, že úplne prvú. To bola tiež strašná zima, ale ostatné dni bol v pohode.
Práve sme opustili Kagavu, prefektúru a sme v Ehime. Musíme still campovať, aby sme to mali za free. Našli sme si tu pekný place v parku, niekde na boku. A nemali by nás vyhodiť, malo by to byť OK. Tak tu úplne vyzerá náš stan. Update, nikto nás nevyhodil. Teraz bol tu taký detko sa s nami porozprávať. Bola to veľmi úžasná konverzácia. On po japonsky, ja po anglicky. Ale som si len domýšľal veci, čo mi hovorí a som mu len ukazoval. Možno on ani to nechcel vedieť, ale som mu ukazoval, že ak my cestujeme. Aj také toto je Japonsko. Ideme práve z mesta Shikokucho a ideme do Nihama. Ťažko sa vyslovujú. No. Si jaký ketérko. Staré, krásne. Vstupujeme strmým kopcom. A je to makačka, no čo vám poviem. Doplňujeme síly. Boli sme na nákup a teraz ideme hľadať miesto na spanie. Našli sme tu takýto spot kempingový. A neviem, či to dáme tu, tam pod strechu, keď náhodou pršalo, alebo tam hore, to neuvidíte, lebo svieti slnko. Alebo máme ešte jeden spot hneď pri veckách dole, lebo vecka sú stále dosť ďalené. Hlavne prišli sme tu kvôli tomu, že to je obrovská šmykálka. No a tady varíme. Eta. When you're on a holiday, you can't find the words to say. All the things that come to you, and I wanna feel it too. On an island in the sun, we'll be playing and having fun, and it makes me feel so fine. I can't control my brain. Je 8 hodín, toto bol náš spot na spanie. Hodnotím 10 z 10, je asi najlepší spot, na ktorom sme boli zatiaľ. No a naša cesta pôjde ďalej tam k tomuto mostu. Imabari! Dnešná cieľovka. Chceme tam dostať. All your own as we drift into the zone. On an island in the sun, we'll be playing and having fun. Japonské domy. A tam Lipánsky dom. Toto Google mapy vždy vedia naviesť človeka. Kadiaľ ísť. Jaká dobrá trasa, najkratšia. Po 50 km včera z Nihami sme konečne v meste Imabari. Zajtra pojeme konečne touto cestou, ktorej sa hovorí cyklistický raj. Pojeme presne tam tým mostom. Cez všetky tieto ostrovy, ktoré sú presne takto spájané. Ideme na druhú pevninu alebo druhý ostrov a pojeme smerom na Hirošimu. Celá táto trasa by mala byť nejakých 60 km. My sme si zobrali hotel, pretože Valika sa cíti choro na chladenie, čiže ja som ho kúpiť nejaké veci v supermarkete, ako je zázvor, citrón a nejaké doplnky, čo oni tu majú. Takže je to strašne veľa cyklistov. Turistov tu není veľa, ale cyklistov je tu dosť. Budem musieť si dať opraviť brzdu, pretože zadná brzda vôbec nefunguje aj aut. Máme tu prístav Imabari.